Ahoj, vitaj v mojom hniezde. Neuveríte, ale tentokrát som vás zobrala do najintimnejšej miestnosti môjho hniezda, do spálne. V spálni totiž visí u mňa vision board, toto čudo. A o tom chcem dneska povedať, pretože mnohí mi píšete, že aj by ste si ho vytvorili, ale neviete ako. Ale čo je to vision board? Je to nástenka cieľov alebo plagát vízií. Najčastejšie sa používa anglické slovo vision board, alebo teda anglické spojenie. A je to najmocnejší nástroj, ktorý poznám na zhmotňovanie svojich snov. Sme oveľa väčší tvorcovia, alebo mocnejší tvorcovia vlastnej reality, ako si to dokážeme predstaviť. Dokážeme si veľmi účinne vytvárať vlastný pekný život za pomoci vedomej kreativity. Pokiaľ použijeme niektoré nástroje, ako je vision board, tak to vieme ešte urýchliť. Moje meno je Miriam Štolfová. Som autorka kreatívnych projektov, expertka na vedomú kreativitu, aj osobné motivačné videá. No a práve učím ľudí, ako pomocou tej vedomej kreativity si pritiahnuť do života radosť, šťastie, hojnosť. Ako využívať kreativitu v každodennom živote. Aby sme vytvorili vision board, je fajn, keď ho urobíme na začiatku roka, teda vision board na daný kalendárny rok. Potrebujeme na to takýto plagát, nejaký veľký papier a hlavne si potrebujeme premyslieť, čo na ten vision board chceme dať. Čiže tie naše priania na ten daný rok. A to priania v oblasti osobnej, pracovnej, v oblasti vzťahovej, v oblasti zdravia, prosperity. To sú také tie základné oblasti. Proste zo všetkých oblastí všetko to, čo si prajeme, aby sa nám v ten rok splnilo. Dobre premyslieť a zadefinovať, ale úplne presne, nie nové auto, ale nové auto značky XY, farby takej a takej. Nie štíhle telo, ale štíhle a pevné telo 60 kg. Je to veľmi dôležité, aby sme pomenovali úplne presne to, čo si prajeme. Poviem skúsenosť, mne sa stalo, že som minulý rok dala na vision board jedno slovné spojenie, ktoré som si neuvedomila, že predstavuje niečo iné, ako som pôvodne chcela. A dostala som ale na chlp úplne presne to, čo tam bolo. A veru sa mi to moc nepáčilo. Dneska som za to vďačná. Ale keby som vedela, čo tam píšem, tak tam napíšem úplne niečo iné. Takže bacha na vec. Vesmír, anjeli, Pán Boh, ako to nazvete, tá vyššia sila, ktorá nám to doručuje, tá duplikuje úplne presne a doručuje na čas. Treba zadefinovať úplne presne. Keď už to máme zadefinované, tak si to napíšeme. Buď priamo na ten plagát, alebo ja používam také tie srdiečka. Napíšem do srdiečka a napíšem to len úplne v skratke, čiže napríklad to nové auto, ale z druhej strany srdiečka napíšem presne to nové auto, také a také značky, také a také farby, bla bla. Treba to podporiť aj obrázkami. Čiže povystrihovať z farebných časopisov obrázky, pri obrázkoch tiež bacha na vec, aký obrázok tam dáme. Pretože poznám x príbehov o tom, ako sa naozaj na chlop splnilo to, čo na tom obrázku bolo. Prišiel človek z dovolenky a zistil, že na vision boarde mu visí presne tá pláž, na ktorej bol, alebo je tam presne ten človek, s ktorým sa niekde z nenazdajky stretol. Takže aj to, čo je na obrázkoch, je veľmi dôležité. No a takže to celé polepíme, napíšeme si tam prípadne nejaké slovíčka, ktoré s nami rezonujú a môžeme to aj dokresliť. Ja som tentokrát nedokreslovala, lebo som mala veľa vystrihnutých obrázkov. Keď to už celé máme, tak to vylepíme na také miesto, kde často okolo toho chodíme alebo kde to má tendenciu na nás dlhú dobu pôsobiť. Ja to mám v spálni, pretože je to posledná vec, na ktorú sa večer pozerám pred spaním a prvá vec, na ktorú pozriem, keď otvorím ráno oči. A osvedčilo sa mi, vision boardy jednoducho ja vešiam do spálne.
95% z toho, čo som mala na minuloročnom vision boarde, sa mi splnilo. Takže naozaj je to veľmi, veľmi mocný nástroj a odporúčam vyrobiť. Môžete si vyrobiť vision board aj na akýkoľvek projekt, funguje to rovnako a ak pozeráte toto video inokedy ako na začiatku kalendárneho roku, nikdy nie je neskoro, tak si urobte aj v prostriedku roku vision board na ten daný rok. Ak máte vy nejakú podobnú skúsenosť s nejakým dobrým pretváraním svojej reality alebo s čímkoľvek, natočte aj vy video. Podielte sa aj vy s ostatnými. Nech máme ten svet krajší, farebnejší, žiarivejší. Nech navzájom zdieľame tie naše dobré skúsenosti. Ak neviete, ako natočiť video, stiahnite si na web stránke miriamštolfová.sk e-book, je tam zdarma a sú tam rady, ako natočiť takéto krátke motivačné videjko. Prajem vám krásne tvorivé dničky a každý jeden rok, nielen tento rok 2016, plný hojnosti a prosperity. Pa!